Hallo, hallo, počujeme sa. Super, super. No, chcel by som ešte povedať krásne, predtým ako začne náš program, tak chcel by som ako prvé o túto pesničku, ktorú zahráme, za seba by som chcel venovať pani profesorke Dorníkovej. A čo sa týka, ale na zaštvrté ja, tak by chceli... Ja, pardon, ja som to zase popletol, zbrojme sa druhýka. Chcel by som venovať pani profesorke Dorníkovej a za chalom na zaštvrté ja, pani profesorke Dorníkovej, lebo no, opa, vieme, čo sa stalo, takže tak.